Prvá nominácia. Koľko obyvateľov zaokrúhlenie na milióny má Slovenská republika v súčasnosti? Zaokrúhlené na milióny? Približne. 4 milióny, ale z toho sú 2 milióny cigáňov. Druhá nominácia. Čo uzákonil Ľudovít Štúr? Štúr? Štúr. Na to si dobre spomínam, teda. Na to si spomínam, na toto Štúra. Spomínate na neho. Áno. Tak čo uzákonil? On uzákonil to, že aby cigáni byli preč. Tretia nominácia. Čo uzákonil Ľudovít Štúr? Písmo. Nie. Počkať. Bože, jak sa to volá náboženstvo? Aké? Nie. Cyriliku. A kde žil tento pán Ľudovít Štúr? On bol on bol z Rímu a prišiel na Veľkú Moravu za kniežačom Rastislavom. No, pokojne. A to ste sa kde učili toto všetko? V škole. A diepisu ste mali obidve, čo? Ja trojku. Pani učiteľka bude mať z vás veľkú radosť. V škole, aby kúkali. Štvrtá nominácia. Akými slovami začína naša hymna? Naša hymna? Kelena balešeja, lešukára šeja. Mám taký pocit, že tak. Piatá nominácia. Ako sa nazýva jediný zákonodárny orgán Slovenskej republiky? Zákonodárny? Jediný zákonodárny orgán. Moja, to si neviem povedať. Určite nie? Nespomenieš? Určite nie. Zákonodárny orgán. Tedy som chýbal v škole. No. Dosť často chýba v škole, ne? No tak na čo tam bude stále? Škola nie je ako krčma, aby som tam bol každý deň. Šiestá nominácia. Ako sa volá rieka, ktorá preteká cez hlavné mesto Slovenskej republiky? Dubničanka. Hlavné mesto Slovenskej republiky. Teče Dubničanka, áno? Áno, lebo ide do Vahu a Vah preteka. Áno? Áno. Dobre, to viete odkiaľ, že Vah? Som prečítal. Vy, keď ma budete takto zdržovať, ja sa nenapijem ani čuča, ani ničoho. Siedma nominácia. Čo to znamená, keď sa povie, že na Slovensku dochádza k odlivu mozgov? Lebo tej našej vláde to nie je v poriadku. Ako to vyzerá ten odliv mozgov? No lebo každému to jednako nepáli. A jeden druhému nadávajú, oni sa síce kamaráti, ale navonok nie. Takže čo to znamená, keď dochádza k odlivu mozgov? Nemôže prísť odliv mozgov, keď mozgy nemajú oni. 8. nominácia. Povedzte meno aspoň jedného slovenského poslanca v Európskom parlamente. Kto nás tam zastupuje v Európskom parlamente? Zurinda. A okrem Zurindu? Fic.